Je tu ďalší diel série Code Combat Junior, level číslo 144. Takže najskôr pôjdeme doprava, udrieme. Len to je málokrát. Tuším, jeden údel mu zoberie dve. Jeden údel, druhý, tretí, štvrtý. Mohlo by tam byť opakovanie. Tak, zopakujeme to. Uvidíme, či to bude stačiť. Život. Možno, že udrieme párkrát. Takže nahor. A budeme udierať. A použijem cyklus opakovanie for. A budeme opakovať 1, 2, 3, 4 krát. Udri doľava. No a potom, keď to skončí, to znamená mimo toho cyklu, to znamená musím začať od kraja, pôjdem raz, dva doprava. Vyskúšame to. Používať metódu uzdrav na obnovenie zdravia. Takže udrieme 4 krát a potom sa 3 krát uzdravíme. A to isté použijeme asi aj pri tomto. Takže potom 2 razy doprava. Udierať, použijem cyklus for, to je inteligentnejšie, 4 krát nadol. Takže tento raz to použijeme od začiatku, takže choď do lava, opakuj 4 krát, úder nahor. Potom sa 4 krát uzdravím. Presuniem doľava a 4 razy udriem. Takže opakuj 4 krát. Keď je opakovanie, musí tam byť odsadenie, aby program vedel, čo má opakovať, kde má skončiť skúška.